Moja mamka niečo má. Aha. A viete čo? Moja mamka niečo má. Dozvedela.
babtom niečo uvarili? Veru, nám pekne škrčí v brúšku. Decka, už sme mali ísť domov. Mamka sa po nás háňala. Dobre, ale už iba poslednú hru. Akú? Húsky, húsky, poďte domov. Dám vám. Sonetky nejaké pomílené. Čo sa bojíte? Kde je? Čo tam robí? Umýva sa. Čím sa umýva? Hladným ručničkom. Kto ho pral? Kto ho húsky, húsky, poďte domov. Nejdeme. Dám vám chleba. Nechceme. Dám vám žitka. Ideme. Tak to bol úplne iný žáner a úplne iný svet, ale veru milý a potrebný. Aj oni chodia rozdávať radosť na podujatia a vystúpenia Centra voľného času, ale napríklad aj do domova seniorov. A spolu s vedúcou Románkou Mažíkovou prichádza deťom odovzdať vysvedčenia aj zástupkyňa riaditeľa Olga Kučková. A myslím, že to opäť vládneme aj menovite. Ste pripravené, deti? Tatiana Švecová, Alexandra Chovancová, Terezia Nemčeková, Slava Havlová, Tereska Turánska, Natália Valancová, Adelka Kbelcová, Katarínka Hrčková, Stella Bošáková, Samuel Krajčík, Linda Ravasová, Sofia Ravasová, Lucia Hluchá,
Ondrej Chudý, Timea Pekníková Však vedľa ve schode bývajú, áno? a Dominika Krajčírová. Áno, ale jej babka býva vedľa ve schode. U vás. No aj symbolická kvetinka ako poďakovanie za prácu vedúcej Románke. To bol súbor ľudovček.